Duklok mi poslal svoju najnovšiu kvapku príchuť čučorietka a čerešňa. To dizajn plechovky je úplne jednoduchý, ale je úplne taký brutálne, mi sa brutálne páči, to černé písmo je zvýraznené, vieš, nejaký nápoj, to je tá farba z tej červené, či aká to je, podľa mňa červená, to je fialové, ten prechod je úplne, že popič. A tá príchuť čučorietka, čerešňa, proste ja zbožňujem kyselkavé, takže ja to ešte ani nemám otvorené a už viem, že mi to bude chutiť. A poďme si teraz aj ochutnať. Tá čerešňa tam prevyšuje tá voňa, ale je to úplne príjemné. Nenasilné, nechemické. To vyzerá ako čistá voda, hej. Bublinkové, je to bublinkové. Poďme na tú chuť. Ty kokos. Toto je úplne že topka. Nie je to také kyselka, ako som očakával. A fakt úplne tá chuť je taká prírodná, že ako keby si teraz jedol tie čučoritky tú čerešňou a dal si to do vody. Proste je to brutálne, je to troška vychladené, takže je to topkové. Ja sa idem nakupovať rýchlo do Kauflandu, pretože kým to ešte je, pretože toto bude ako letný hit. Po prdeli sa to bude piť, takže Duklok, ja ťa milujem. Ahojte.